Niekomu z vás sa splní dávny sen. Dosiahnete svoj cieľ a budete mať úspech. Niekto ste našli, či už čoskoro nájdete svoj šťastný prístav. Šťastný vzťah, v ktorom vás čaká bezpečie a stabilita. Očakávajte príchod nových vecí do vášho života. Niekoho čaká ďaleká, šťastná a hlavne úspešná cesta. Niekoho dobrý obchod, niekoho dedičstvo, inak povedané, čaká vás zmena k lepšiemu. Takisto niektorí túžite po vnútornom raste, začínate premýšľať o meditácii. Mnohí sa môžete tešiť na šťastný osud. Pomaly, ale isto sa blížite k dosiahnutiu vášho cieľa. Ste plní radosti, optimizmu, spokojnosti a pozitívnej energii, pretože sa blížite k splneniu svojho želania. Problémy, nepríjemnosti, kríza sa zlepšia a nejasnosti sa vyjasnia. Ak máte niekto záujem o veštbu, či už lásky, práce, financií, chcete poznať, ako sa bude vyvíjať vaša budúcnosť v nasledujúcich mesiacoch, môžete ma kontaktovať do správy. Ďakujem.